Priatelia, pred pár dňami sa začali šíriť poplašné správy, ktoré hovoria napríklad o tom, že ministerstvo vnútra vraj plánuje zmeniť odchod do výsluhového dôchodku policajtov na hranicu 55, dokonca až 65 rokov. Ide o bohapusté lži a šírenie paniky, možno s cieľom odpútania pozornosti od kauz, ktoré postupne odhaľujeme na ministerstve a zisťujeme, ako to fungovalo za Igora Matoviča a akože vládnych odborníkov. Voči týmto klamstvám sa jednoznačne ostro ohradzujem a môžem všetkých policajtov ubezpečiť, že žiadne takéto kroky sa neplánujú. Bolo to vedenie ex-ministra Mikulca a ex-šéfa policajného zboru Hamrana, ktorí len drancovali za peniaze daňových poplatníkov, si objednávali luxusné autá a na radových policajtov sa vykašľali. My, na rozdiel od predošlej vlády, pracujeme pre ľudí a konečne sme po 3 rokoch absolútnej ignorancie požiadaviek policajtov, ktorí nemali ani len tie povestné ponožky a základnú výbavu, začali diskutovať s odborármi, ale aj krajskými a okresnými oddeleniami policajného zboru či bežnými radovými policajtami. Práca policajtov je náročná a denne sa starajú o bezpečnosť, ochranu nás všetkých. Pre celú krajinu, čo si uvedomujem a som za ich prácu vďačný. Do zboru chcem získať viac policajtov a snažíme sa ich pracovné podmienky zlepšiť, a to napriek tomu, že som rezort ozaj prevzal totálne rozvrátený, sa nám darí postupne hasiť problémy, o ktoré sa Mikulec s Hamranom vôbec nezaujímali, a o Odorovi z Progresívneho Slovenska ani nehovorím. Jednou z mojich priorít je aj viac policajtov v zbore a v uliciach, aby sa ľudia cítili bezpečnejšie a pod ochranou. Preto ešte raz všetkých policajtov ubezpečujem, že vek odchodu do dôchodku výsluhového sa meniť nebude a že celej vláde, nielen mne, skutočne záleží, aby mali v zbore také podmienky, ktoré budú atraktívne a tým pádom sa nám podarí zvýšiť aj počet policajtov v zbore. Pretože chceme, aby sa na Slovensku žilo lepšie, pokojnejšie a najmä bezpečnejšie.